Ja sa tomu venujem od 14 rokov, čo si myslím, že už je naozaj veľmi veľa a je to presná polovica môjho života. Tak foteniu mám veľmi blízko a ja sama veľmi rada fotím, samozrejme iba amatérsky. Čiže si viac modelka teda ako fotografka, hej? Jednoznačne. Aké fotenie bolo pre teba doteraz v kariére najpríjemnejšie a naopak, ktoré bolo najnepríjemnejšie? Toto je dosť často kladená otázka. Tých príjemných bolo veľmi veľa. Skôr človek zráta tie nepríjemné, ktoré sa fotia naozaj v 40-stupňových horúčavách a musím sa opierať o nejaké vriace plechy a takéto veci, alebo na púšti, kde mám plné oči piesku. Alebo práve, že letné kolekcie a plavky, ktoré som fotila už aj v mrázi, keď bolo minus 2 a fotila som to 2 dní neustále od rána od 6 asi do takej jednej v noci, tak to sú také extrémy, na ktoré sa nezabúda. Aké bol, keď sa tak zahlbíš v histórii, aké boli tie začiatky tvoje a čo bolo takéto úplne to prvé fotenie, ktoré si absolvovala, ak si ešte spomeneš? To bolo také hrozné, že teraz, keď si pozriem tie fotky, tak normálne sa musím začať smiať, že pre Boha Eva, to, ako si toto mohla vyprodukovať. A myslela som si, že aké sú pekné tie fotky, pritom to bola jedna veľká tragédia. Čiže ten posun je, hej, a u teba? Ja si myslím, že aj žena sa to musí naučiť. Klobúk dole pred takými, ktoré naozaj prvýkrát sú pred foťákom a naozaj sú doslova darom tie ženy, že sú krásne za akýchkoľvek okolností. Ja som ten dar nebola. Ja som sa sama musela naučiť pracovať s telom, s tvárou a išlo to samozrejme skúsenosťami.